Jej obyčajný život zmenila jedna zimná noc. Odvtedy nezostarla ani o deň. Máte 45 rokov? Je to tak. Jej výnimočný dar... Vždy budem tvojou mamou. ...sa stal aj jej prekliatím. Všetko najlepšie, mama. Mm. Nechýba ti v živote láska muža. Nie je to ono, keď nemá budúcnosť. Takmer nič o vás neviem. Tak to je to lepšie. Ocko, toto je... Adeline. To je moja mama. Veľkolepý príbeh... Chcel som ju požiadať o ruku, ale neprišla. ...o nadčasovej láske. Už ma nebaví stále utekať. Viem, že si to ty, Adeline. Navždy mladá. V nedeľu o 20:00 na Doma.